Zdravím, drahí sledujúci. Máme tu ďalšie videjko, ktoré som vlastne vytvorila na takom zákone príťažlivosti. Takže ak toto video vidíš, je dosť možné, že je určené práve pre teba. Pripravila som ti 3 kôpky. Ty teraz intuitívne sa zapozeraj na tie kôpky a vyber si jednu, tú, ktorej ťa to najviac ťahá. Náramok, zvonček alebo škoricu. Kľudne si to video aj stopni práve teraz a môžeš sa zapozerať a skúsiť si proste vybrať. To, čo si vyberieš, mi prosím napíš do komentára. Ideme na to, ideme odhaliť prvú kôpku, ideme na náš zvonček. Toto sú karty od tvojich anielov alebo od tvojich predkov, čo ti chcú odkázať. Karta obchodník, bubon, strážca smeru. Premeň energie, aby si tvoril hojnosť. Snívajte a cestujte. Zvoľte si novú cestu. Pravdepodobne máš nejaké sny, máš nejaké ciele, ale dávaš ich bokom. Tvoji anjeli ti chcú odkázať. Dovoľ si snívať a svoje sny si dovoľ premeniť na realitu. Musíš trošička zmeniť ten vzorec myslenia a skúsiť niečo nové. Zvoľ si troška iný smer. Dobre. Tak ja dúfam, že vám to pomohlo. Ideme na ďalšiu kôpku, na škoricu. Tu vám vaši anjeli a vaši predkovia oznamujú. Užívaj si rást a zbieraj plody. Užívaj si radosť a svetlo. Pozri sa za súčasnú situáciu. Podľa mňa treba si všímať aj to, čo ste už doteraz dosiahli. Čím ste si už preskakali, čo už za sebou máš. Pretože to nebolo len tak. Nebolo to len zadarmo. Hej? Užívaj si radosť a svetlo. A včelička. Máme tu včeličku. To znamená, že si bola usilovná. Že si vlastne šikovný človek a veľa si toho dokázala. Takže ak teraz nevidíš žiadnu cestičku, ak sa ti teraz toto zdá ako hlúposť, pretože máš pocit, že sa všetko pokazilo, všetko sa kazí, pohľadni za súčasnú situáciu. Jo? Skúste tak nejako intuitívne nahliadať na to, že všetko sa deje tak, ako má a že možno sa to stať malo. A možno, že ozaj do toho budúcna to bolo treba, aby sa to proste stalo. Užívaj si radosť a svetlo. Čiže teš sa aj z maličkosti a váž si to, čo už za sebou proste máš. Zober si z toho nejaký ten príklad a možno aj nejaké to ponaučenie a vykroč ďalej. Buď na seba hrdý. Ako ďalšiu kôpku a poslednú kôpku tu máme náramok a tu máme strážkyňa vody. Vnímaj svoje emócie. Šíp. Obklop sa ochrannou energiou. A otec neba, dôveruj v neznáme. Tak toto je jednoznačné. Tu naozaj máš teraz také precitlivené emócie, alebo sa ti to možno blíži. Máš si strážiť svoje vnútro. Obklop sa ochrannou energiou. To znamená, že niekto alebo niečo má až príliš veľký vplyv na tvoje emócie, na tvoje vnútro a naozaj tu potrebuješ nejakú ochranu si vytvoriť voči danej osobe alebo voči nejakým ľuďom, hej, nejakej skupine. A neboj sa snívať a pozerať aj ďalej. Možno, že inde ťa čaká niečo lepšie.
kde niečo proste nefunguje, tak to asi nie je pre teba. Jo. Otec neba ti odkazuje jasne, dôveruj aj jemu. Odovzdaj svoje strachy aj jemu a počúvaj jeho znamenia. Pretože ti určite nejaké dáva. Takže ja vám krásne ďakujem, budem vďačná za like a za follow. No a kto má záujem o osobný výklad, napíšte mi do správy. Ďakujem.